Zdravím všetkých hráčov World of Tanks. V predstavovaní tankov z patchu 8.1 pokračujeme v prémiových tankoch a ďalším tankom bude Panther M10, ktorý je medium tankom. Ja som si myslel, že toto bude TDčko, ale je to medium tank a vyzerá takto divne. Tú väžu predpokladám, že je to obyčajná väža alebo trošku vylepšená väža z Panthera, ktorá má tento pridavný spaced armor a dáva mu teda hodnoty 145, 45, 85, má hull spredu, teda podvozok. Jeho charakteristiky sú v tire 7, 1300 hitpointov, engine 700 HP, čo je celkom slušná porcia. Pri váhe 46 tón uvidíme, či to bude stačiť na nejakú tú manevrovateľnosť a akceleráciu. No, view range 350 a signal range 710, čiže veľký spotter to nie je, skôr nejaký priemerný a samozrejme signal range len taký priemer. Aké má dielo? Má 7,5 L70, čiže presne také isté dielo aj Rate of Fire tomu zodpovedá, ako má PZ4 Schmaltur. Tak sa poďme na to pozrieť. V Pantherovi mám posádku z 50. No a poďme sa pozrieť na to, ako sa tomuto tanku darí. Nerozumiem tejto zadnej časti, prečo musí byť takáto, či je to tiež nejakým spaced armorom alebo niečo zakrýva táto časť. Vidíte, že tu je celá takáto dorobená. No poďme sa na to pozrieť, že či ten to dielo bude postačujúce aj v tire 7. Mám mierne obavy, pretože za 8000 zlatých už sa mi to zdá byť trošku slabšie. Tá grafika takto pomaličky dokresluje krávu, neviem, či ste si všimli. V hre World of Tanks považujem grafiku za jeden zo slabších článkov. Veľa ľudí tu nejakým spôsobom ospevujú a vynášajú do nebies. Ja si myslím, že s tou grafikou síce robia developeri z Wargamingu veľké divy, avšak naozaj v súčasnej dobe už je grafika úplne niekde inde. Takže pohyblivosť, otáčavosť je lepšia ako na PZ4 Schmaltur, ktorú som predchádzajúcom videu testoval, avšak stále je to Nemec. Je to ťažkopádne. Pozrieme sa na sklon. No, na Nemca celkom slušný. Ale to dielo mi robí vrásky. Áno, KV-13, tak presne treba prísť pred. A treba sa stočiť, takže tak vidíte, nedosiahol som na sklon a uvidíme. No ale ten alpha damage je veľmi slabý a 122 spredu neviem penetrovať. Takže bohužiaľ, a tu nám máme papierového kolegu. A myslím, že v tejto bitke celkom jasne prehrávame zatiaľ.
stretávame z očí v oči. Takže čo ja? Takže tu som zničil svojho kolegu. A blíži sa mi tu. Kravel, až dvaja kravelovia. A tu máme... P, tier 7. Tak z boku toto dielo nemá problém, vidíte, že... zasiahovať z boku Tiger P. Crusader. A už sa tu ťahá Cromwell. Nie, Cromwell niekde ustupuje. A už do ustupoval. A tu máme Crusadera. Opa. A dostal pás. Tak, ako sa patrí. Veľmi, veľmi, veľmi ťažko sa hraje s retiklom, teda zameriavačom, ktorý je sévrový. Aby som teda vedel, kde strieľam a presne mi tam strieľali aj náboje, je to v pingu 100 a viac, je to dosť, dosť veľké utrpenie. Avšak ja dúfam, že to oceníte. Ak niekde aj zanobujem, tak mi to odpustíte, pretože skutočne veľmi, veľmi ťažko sa mi hraje. Tak tu na spodná lišta určite je dobre prebíjateľná ako vo všetkých tankoch nemeckých. Veľmi slabo mi to reaguje. Ó, a tu chudáčik. Tiger pečko. No tak, sundali sme troch. A tento fešáčik si u mňa zaslúži 59 000 kreditov. No, pozrieme sa na tým skorečko takéto. Veľmi dobre sučko 122-44 zahral. 50 000 kreditov čistého zisku. Myslím si, že zarábač to bude dobrý. Avšak bude potrebovať viacej kľudu na svoju hru. Tá väža sa otáča tak priemerne. Tam by to trebalo, aby bola trošku svižnejšia. A myslím si, že zatiaľ môjim favoritom nakupuje PZ4 Schmalturm, ktorý vyzerá ďaleko mocnejšie v tom svojom týri ako tento Panther. Na druhú stranu myslím si, že vôbec nie na zahodenie ani Panther. Je to celkom dobrý tančík, celkom dobre vybalancovaný. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri poslednom prémiovom tanku Sučku 122-44. Dovidenia.